A dnes ráno sme sa zobudili v čarovnej vianočnej krajine. Ak si spomínate, táto scenéria bola aj v tom našom svadobnom videu. Určite vidíte, že to vyzerá trošku inak momentálne, pretože pozrite sa na to. Ahojte, dnes je to druhý vianočný vlog. Ako vidíte, tak som doma momentálne. Prišla som z Bratislavy sem na víkend domov. Už je tu aj pes! Už je tu aj táto psina! A dneska budem točiť vianočný vlog. Zabudili sme sa takéhoto nádherného rána. Všade je toto zasnežené, je brutálna kosa, je asi minus 10. Takže ja idem dneska líčiť nejaké baby na Stužkovú. A potom sa snaď pôjdeme po obede sánkovať s mojou sestrou. Alebo bežkovať. Uvidíme. Dobré ráno, povedz ráno do vlogu. Dobré ráno, dobré ráno. No, Veronička. Moja druhá zákaznička, hneď po tejto zákazničke. To je tvoje pred. Ukáž? Čau. No, a dokonca aj vlasy sme ti natočili. Po už? 3, 4, 3. Po. Si hviezda. To sa vám usmieva. Môžeš. Bude to krajšie, keď sa usmieš. O, ja sa hambím. Veroničku mám strašne rada, lebo ona je jedna z tých ľudí, čo mi povie, že Pauli, silno, výrazne a môžeš robiť, čo chceš. Tak sa toto dopadlo. Ďakujem, som pekná, ako som pekná. Top retro vlasy, sa mi to strašne páči na tebe. Poď sa pozrieť. Wow. Môže byť. To je pekná. Bože, prečo som sa takáto nenarodila? To máš, že tieto vlasy, ten melír v tom, super to vyzerá. Kocenda. Mám najlepšiu vizážistku? Áno. Áno, som tvoja osobná vizážistka. Áno. Ďakujem. Páči. Ahojte, dnes je nedeľa, druhý deň. Víkendu. Dnes by sme sa chceli sánkovať, ale začalo trošku znova snežiť. No ale problém je v tom, že tu nám napadlo pol metra snehu doma. Takže si musíme urobiť najprv dráhu. Dráhu urobíme tak, že prejdeme traktorom po snehu predtým. Čiže tu je traktor. Jediný problém je v tom, že ho nevieme naštartovať. Takže teraz Miško, traktorový hacker, spojí káble z auta, aby sme mohli naštartovať traktor. A tam dole, vidíte tu, máme snehové nástroje, akože tanier, sánky, boby a podobne. Takže ideme na sneh. Toto je vlog obsah pre chlapcov. No? Boby sú tu. Pusti ju dole. Dobre, sledujte, ako sa u nás robí dráha na sankovanie. Ešte nižšie môžeš. Takto. Dobre. Profesionálna sánkarská dráha. Momentálna hĺbka snehu. Asi tak, že po kolena. Chcela by som vám predstaviť moje boby. Drahí moji sledovatelia, tieto boby mám už asi od 9 rokov a stále slúžia. Ideme na to. Dúfam, že ten mobil prežije. O, rukavica. Ide to!
sa ak zrastla som. Vyskaj, nemôžem pomať ruku. Sedíš? Sedím. Páda, kde ideš? Dalo si to. No, ty si prísla. Cvrklo je od šťastia. A tam v diaľke vidno aj fajter trup. Práve počúvam tento playlist na Spotify. A je úžasný. Christmas Peaceful Piano. Včera sme ho počúvali v sestri, keď sme robili také vianočné vence. Pozrite sa, vonka sneží. Takže toto bude asi koniec tohto vlogu, druhého vianočného. Dúfam, že sa vám páčil. Za chvíľočku už odchádzame do Bratislavy a začalo nám takto krásne snežiť. Ani sa mi tam nechce vrátiť. No, ale musím. Lebo škola volá. Ešte ideme teraz na pizzu a ideme už na cestu. Čaute! Čau, Luna.